Produktivita a efektivita sú čarovnými slovíčkami dnešnej doby. Chceme urobiť viacej za menej času. Je to logické, doba je rýchla, ako dobre vieme, čas sú peniaze. Ďalšou kategóriou, ktorá súvisí s produktivitou, efektivitou, je schopnosť prioritizácie a hľadania strategických oblastí na vaše pracovné alebo osobné aktivity. No o jednom nástroji, ktorý vám pomôže prioritizovať, o tom budeme hovoriť v dnešnom videu. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Vitajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás posunie dopredu na vašej osobnej alebo profesnej rastovej ceste. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by to malo byť o takej podkategórii time managementu a o schopnosti prioritizácie. Schopnosť prioritizácie je veľmi dôležitá práve v tých situáciách, kedy sa dostanete, možno ešte nie, ale je to také populárne, do rozhodovacej paralýzy. To znamená, že máte pred sebou niekoľko úloh, ktoré sa vám na prvý pohľad zdajú rovnaké a musíte sa medzi nimi rozhodnúť. Pokiaľ sa nerozhodnete, tak sa dostávate postupom času do tej tzv. Rozhodovacej paralýzy, ktorú by sme mohli porovnať alebo prirovnať takej tej známej bájke toho oslíka, ktorý stojí pred dvoma kopami sena a rozhoduje sa, z ktorej si zoberie to seno, z ktorej sa nažerie a svoj hlad uspokojí. No a keďže sa nevie rozhodnúť, tak sa rozhoduje až dovtedy, kým neumrie od hladu. No, my nechceme byť ako oslík, chceme sa vedieť rozhodovať, takže čo nám v tom rozhodovaní a prioritizovaní môže pomôcť? Ja som hovoril o jednom takom triku, ale poviem vám dva ako také bonusy. Ten prvý trik, alebo ten prvý hack je veľmi známy a vychádza z tzv. Paretovho pravidla. Čo to vlastne znamená? Paretovo pravidlo objavil logicky Wilfred Pareto, čo bol taliansky ekonom žijúci v 18. storočí, ktorý mapoval alebo zisťoval rozloženie bohatstva v populácii. A zistil zaujímavú vec, že 20% populácie vlastní 80% bohatstva. No a tých zvyšných 80% populácie vlastní tých zvyšných 20% toho bohatstva. A tento pomer platí viac menej neustále, i keď tie čísla sa môžu meniť, niekto hovoria, pokiaľ hovoríme napríklad teda o tej distribúcii toho bohatstva v populácii na svete, tak to môže byť 90-10, niektorým hovoria, že 99,1%, čo znamená, že 1% svetovej populácie, tých najväčších, najbohatších, tých miliardárov vlastní 99% bohatstva a tak ďalej. Toto možno až také zaujímavé nie je, možno sa vám to hodí v nejakých debatách o spoločnosti, kam to vlastne spájeme a tak ďalej. Ale ako to teda využiť v rámci nejakej produktivity, efektivity a predovšetkým pri rozhodovaní? Veľmi dôležitým elementom pri rozhodovaní toho, čo budete robiť, je rozhodnúť sa, že budete robiť len tie dôležité, nazvime ich v biznise, strategické veci. Ale ako zistiť, ktoré sú tie strategické veci? Strategické veci pri aplikovaní Paretovho pravidla sú tie veci, ktoré vám prinášajú najväčší výnos alebo najväčší prínos. Opäť sa vrátim o krok naspäť a skúsim poukázať na to, ako sa napríklad Paretovo pravidlo dá aplikovať na firmu alebo na podnik. Alebo napríklad na obchodný tím alebo na e-shop, predajňu, čokoľvek. Povedzme, že Paretovo pravidlo sa dá aplikovať tak, alebo hovorí nám to, že v podniku máme 20% výrobných prostriedkov, ktoré nám vytvárajú 80% nejakej produkcie. Alebo v rámci nejakého obchodného týmu, unita nejaká. Máme 20% obchodníkov, ktorí nám robia
80% zisku toho oddelenia alebo toho tímu. Na e-shope to môže byť tak, že máme 20% produktov, ktoré nám vytvárajú 80% zisku. Alebo môžete mať povedzme finančné portfólio a v tom portfóliu máte nejaké finančné nástroje. Keď sa na to pozriete, tak možno zistíte, že 20% toho portfólia vám opäť vytvára 80% toho zisku. Alebo keď máte klientov, klientelu, o ktorú sa staráte a ktorá vám generuje nejaký príjem, tak opäť môžete povedať, že 20% tejto klientely vám vytvára 80% obratu, zisku a tak ďalej. Čiže je tam nejaká páka, je tam nejaký leverage, ktorý nám hovorí, že sa nemusíme a nemali by sme sa venovať všetkému úplne rovnocene. To znamená, že ak mám napríklad, ak som finančný poradca a mám portfólio klientov, tak viem a mal by som vedieť na základe nejakého CRM-ka, nejakej štatistiky povedať, že z týchto klientov sú 20, povedzme, tzv. VIP zákazníci, ktorým by som sa mal venovať, pretože mi prinášajú v zmluvách a ja neviem kadečom 80% zisku. Takže, kľúčové teda je položiť si otázka, že aké sú tie výnosy, ktoré vy očakávate, ktoré chcete. Je to úspora času, je to obrat, je to zisk, sú to nejaké partnerstva a tak ďalej. A keď stojíte v tej dileme, v tej rozhodovacej paralýzi, tak si položíte otázku, že ktorá z týchto aktivít má väčší výnos. Či to, je to aktivita A alebo aktivita B. To je to, čo mi pomáha rozhodovať sa. To Paretovo pravidlo je v tom, že ak sa rozhodnem napríklad pre aktivitu A a tá mi prináša nie 80, ale len 20% výnos nejakého zisku, tak ju nebudem robiť. Vyberiem si, povedzme, z celého svojho pracovného dňa tie aktivity, tých 20%, ktoré mi prinášajú 80% zisku. Povedzme, ako majiteľ e-shopu mám počas dňa veľmi veľa rozličných typov aktivít. Telefonovanie, obvolávanie zákazníkov, chodenie na konferencie a prednášky, komunikácia s dodávateľmi, vytváranie marketingových kampaní a tak ďalej a tak ďalej. Mám toho naozaj veľmi veľa. Ako sa mám rozhodnúť, že čo budem robiť ako prvé, ako druhé, ako tretie? Čo je to najkľúčovejšie? Čo je to najstrategickejšie? Keď sa na tieto aktivity pozriem cez tú optiku toho Paretovho pravidla, tak zistím, a zase mal by som to mať otestované, že napríklad tvorba marketingových kampaní a ich spustenie mi prináša najväčšie výnosy. To znamená, že v to-do liste toho dňa tvorba marketingovej kampane bude na prvom mieste. Potom tam môže byť samozrejme nejaká druhá úloha, tretia úloha a tak ďalej. Ale tu ide o to, že keď naozaj ste v tej rozhodovacej paralýze a neviete, čo máte robiť, tak sa pozriete na to, že čo, ktorá aktivita má pre vás najväčšie výnosy. A tie výnosy nemusia byť len finančné, to môžu byť, ako som už naznačoval, tie finančné, vzťahové a tak ďalej. Toto je veľmi úzko súvisiace s takým tým hackom, trikom číslo 2, ku ktorému sa za chvíľku dostanem. Takže v tomto okamžiku je Paretovo pravidlo tá optika, alebo ten koncept, alebo ten princíp, cez ktorý, alebo skrze ktorý sa pozeráte na aktivity z hľadiska nejakého najväčšieho prínosu. A potom, samozrejme, v nejakých ďalších aktivitách už viete povedať, lebo už to máte odskúšané, áno, v mojej činnosti je 20% aktivít, ktoré je môj core business a napríklad tých zvyšných 80 buď nebudem robiť, alebo to na niekoho delegujem, alebo to na niekoho outsourcujem. Samozrejme, že na začiatku je veľmi dôležité vôbec sa zamyslieť sa nad tým, že aké aktivity, to znamená rozklúčovať ten svoj deň, môj deň a nájsť tie aktivity, ktoré robím, pozrieť sa na ne cez tú optiku toho Paretovho pravidla a na základe toho, čo mi z toho vyjde, sa venovať veciam, ktoré sú dôležitejšie než nejaké iné. Poďme sa pozrieť na hack číslo 2. Hack číslo 2 je opäť istý postoj alebo koncept, ktorý vám pomáha rozhodovať sa.
je trošku iný ako Paretovo pravidlo. Ja sám som si ho pre seba nazval ako určujúci životný princíp. Ten určujúci životný princíp je isté naladenie, hodnota alebo postoj, ktorý máte v konkrétnom časovom období. On sa totiž mení. Iný určujúci životný princíp budete mať, keď máte 18, keď máte 20, keď máte 25. Súvisí s tým, že sa meníte. Menia sa vaše návyky, mení sa vaša sociálna štruktúra, okolie, v ktorom žijete, tak mení sa veľmi veľa. Vaše zdravie sa mení, stravovacie návyky sa menia a tak ďalej. Ale ten určujúci životný princíp je, povedzme, to, čo je pre vás v danom životnom období kľúčové alebo rozhodujúce. Poviem takú modelovú situáciu, ktorá nám to pomôže ilustrovať. Predstavte si, že je piatok večer, blíži sa alebo podvečer, alebo teda popoludní, nejaká 16-17 hodina a predtým, než stihnete odísť, príde za vami šéf a povie: počúvaj, Maťo, potrebujem, aby si tu zostal, je tu nejaká naliehavá záležitosť, zajtra letím na konferenciu, tam a tam potrebujem, aby si mi urobil prezentáciu, ty sa tomu rozumieš. Bohužiaľ, ja viem, chcel si ísť domov, ale treba to jednoducho urobiť, je mi jedno, koľko nad tým stráviš, proste dneska do polnoci to musí byť hotové. Tak, na jednej strane je šéf, ktorý má na vás požiadavku, s ktorou ste nepočítali. Na druhej strane viete, že o 17.00 začína školská besiedka vášho syna alebo vašej céry a slúbili ste im, že tam prídete. A toto je presne taká situácia, ktorá pre mnohých ľudí bude znamenať, môže znamenať rozhodovaciu paralýzu. Rozhodnete sa pre stratégiu zostať v práci, vyhovieť šéfovi, alebo sa rozhodnete ísť pre jednoducho za tými deťmi a dáte do popredia tú rodinu. Čo vám pomôže v tomto okamžiku? Je to ten rozhodujúci alebo ten určujúci životný princíp. Čo je vašou kľúčovou úlohou v tom životnom období, kedy sa táto situácia vyskytla? Na jednej strane je to povedzme to, že máte stabilnú prácu a šéf si vás nechá, pretože ste pracant a budete mať na budúci mesiac výplatu a ste finančne zabezpečení. Alebo na druhej strane sú to vzťahy s rodinou, dodržiavanie sľubov a tak ďalej. Pokiaľ ste napríklad otec živiteľ alebo matka živiteľka a naozaj tie peniaze potrebujete, tak nechcete riskovať ani v najmenšom možnom prípade, že o tú prácu prídete. A toto je určujúci životný princíp. Ten určujúci životný princíp máte veľmi často kontinuálne v hlave. Je to to, čo usmerňuje vaše jednanie, vaše správanie, vaše rozmýšľanie. Keď ste napríklad na tom finančne zlé, tak vašim určujúcim životným princípom je otázka, ako zarobiť, ako prísť k peniazom a neustále nad tým rozmýšľate, riešite to, hľadáte možnosti, spôsoby a tak ďalej. Takže v tomto prípade a pri tomto životnom určujúcom princípe vyhrá táto alternatíva. Zavoláte manželke, že bohužiaľ teda s deťmi nebudete môcť byť a šéfovi odkývnete na to, že tú prezentáciu urobíte a zostanete tam do polnoci. Táto situácia je modelová, je tam veľmi veľa elementov, faktorov, ktoré by ju mohli narušiť, ale chcel som vám ilustrovať to, že akým spôsobom váš určujúci životný princíp rozhoduje o tom alebo pomáha vám prioritizovať. Nikdy nie sú dve situácie rovnako prioritne dôležité. Vždy sú tam, aj keď tam môžu byť nejaké drobné nuancy, ktoré vám, a práve ten rozhodujúci životný princíp vám pomáha určiť, že ktoré sú tie nuancy, ktoré preklopia tú váhu na jednu alebo na druhú stranu. Niekedy to môže byť veľmi, veľmi ťažké rozhodovanie a zase bacha na to, nedostať sa do tej rozhodovacej paralýzy. Vždy je v takom prípade lepšie zvoliť si ten ďalší určujúci životný princíp, tam ich môže byť niekoľko naskladaných, že takým tým defaultným môjim stavom je urobím to. Nie som si istý, neviem ako to dopadne, ale lepšie než čakať, váhať a zožierať sa je ísť do akcie, urobiť to. To znamená, že
to, inak toto samotné, tento samotný rozhodovací alebo tento samotný určujúci životný princíp, že byť naladený defaultne, idem do toho, reagujem alebo teda robím niečo, môže byť veľmi nápomocný, pretože nám práve pomôže v tých situáciách, kedy jednoducho sa nevieme rozhodnúť. Inak, keď sa nevieme dlho rozhodnúť, tak je dobré dať to aj nejakému externému elementu, nech to rozhodne za nás, hej, hodiť si korunu, aj to môže byť celkom dobrý nápad. Takže, hovorili sme dneska o dvoch trikoch, hackoch, ktoré nám pomôžu pri prioritizovaní. Prvý hack je Paretovo pravidlo, pozerať sa na úlohy, ktoré pred sebou máte, ktoré súvisia o tú prioritu, alebo teda súperia o tú prioritu medzi sebou cez tú prízmu toho Paretovho pravidla a vyberať si tie strategické činnosti, ktoré majú vyšší prínos. A druhým hackom je využívanie určujúceho životného princípu, či nejakej hodnoty, nejakého postoja, ktorý vám pomáha zvládnuť práve tie náročné situácie, kedy ste paralizovaní teda nerozhodnosťou. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Ak to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí, zdieľajte ho, odporúčte ho. Pokiaľ vás zaujímajú ďalšie veci z oblasti osobného rastu, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. Dnes je to všetko a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšom videu.